Servus bratu, pozme na to dneška pull day a bude ešte cahať a cvičiť biceps. Perší cvik, zhybiť vlastnú váhu, momentálne mám dajakých 93 kg. Tu som vystruhal 6 opakovania. Nedával som žiadnu pridanú váhu, na ďalší tréning dám nejakú pridanú váhu. A bolo to celkom fajn, solidné opakovania. Druhý cvik bol rozsahovanie pružinoch. Mám pružiny, 3 pružiny naloženo a rozsahoval som to takým spôsobom, že nie na latisimy ani nie na zadné delty, taká zlatá stredná cesta. Čiže bolo to fajn, ale myslím, že ten cvik asi vyrúcim. Na druhý raz vymýšľam daco iné. Bolo to dobré, ale poznám i lepšie cviky a času je málo, treba to šetriť, takže treba vybírať to tie najlepšie cviky. Ale dobre, išlo to celkom fajn. Potom ďalší cvik pri cahy v predklone, 50 kg naloženo. Tu som zrobil chybu, že som nepoužil tarhačky a už celkom som cítil, že môj uchop upúšťal, už nebol taký, jak na začiatku. Ale to nič, dal som takých solidných pár opakovaní. Tento tréning vlastne bol iba skúška takého pull daya a táto som sebe z toho tréningu odniesol a na ďalší tréning to zlepším. Dobre, takže tu mám pricahy na široko, 50 kg, som to docáhnul do zlyhania a potom som mal naloženo na svojom pricahovom stroji celkom zaujímavú vec. Mal som tam gumu, aj 14 kg naloženo a pricahoval som to ako keby spodnú klátku a bolo to paradzina. Ten cvik, že mi začína poslednú dobu celkom ľúbiť, pretože je to priťahový cvik, na ktorý nemusím používať spodný chrbet až teľo, pretože keď sa tu na tak šednem šumne, tak parádne to cahám, parádne to čujem na spodnom chrbce, akože na spodných krídloch, ale ten samotný spodný chrbet, tam kde sú stavce, kde sú kríže, tam to nie je až tak zapnuté, čiže čujem to parádne a pochvaľujem sebe tento cvik, musím ho robiť častejší, čiže to bola bars parada. No a veckaj som prešiel na biceps a tam som vyskúšal z 50 kg činku robiť bicepsové dvihy. To bol omyl, na druhý raz daco inakšie musím vymýšľať, pretože tu som dal nejaké 3-4 opakovania a bol som vyšťavený na čisto. No a potom som to dopumpoval so 12-kilovými jednoričkami. Tam som mal aj fat grips, tam to už išlo lepšie, tam som už poriadne cítil ten biceps. No a úplne na konci som to dopumpoval ešte so dvoma malýma šidmičkami. No a to už bolo krasota. Dobre, takže biceps celkom bol, len na druhý raz musím dať co inakšie vymýšľať. Okidoki, to by bolo všetko. Díky bratu, že si to kúkal, maj še trimše, buď zdrav a tak rob, že by dobre bolo. Čau.